там тяжело. А днеска то будет уж 11 час с Майнкрафту. А из Бибилон, ясно. Дайте Симелоны. Будет твой новый поздрав. Дайте Симелоны, эхо-хо-хо. Ага. Не вен, трошку, но так и на. А як Майнкрафт? Подайте си новини. Новини. Не, си, ой, дизики на нови видео, но я просто без, а это просто паралия, але это мега супер. А при том, то як будем, то просто будем тихо. Единый я будем розправити раз. Вечу видеть, как граме. А то вечу є, поем вам прибег. А поем вам прибег, который застал. Тиждень, отправный нам. Был то кен проблем. Можно же, некоторые не видите. Уже застала такая загадная вражда в деревеньке за местечком. Не. Которая собрала Эндермен. Не. Это состава в школе. Почувайте. Так. Панишенка поверла. Там есть тетечка. С англичной. Я сам то там не мал. Я сам то так бал. Hledal jsem tu potom a nikdy jsem to nenašel. Představte, já jsem byl smutný, já jsem reval. To jsem tě měla natočit, já jsem to drnil. Prostě. A já jsem byl z toho smutný, hej, že toto o všetkých negativní věcí. A já vám ještě potom povím, že když se skončí tento příběh a toto všechno rozpravené, tak máme pro vás soutěž. A prosím, zdieľajte toto video, vám hovoríme si pred začiatkom tohto príbehu. Tu nebude príbeh, toto je normálny Minecraft. Tak dajte like, proste dajte koment, odeberajte. A do toho komentu nám napíšte, ako sa práve teraz máte. A vlastne napíšte nám aj ku tomu, že čo by ste chceli na budúce video. Ale nezabudnite zdieľať, pretože chceme mať čo najviac lajkov. A keď budem mať toto video 10 lajkov. Keď budeme toto video... Ja budem trošku trápne, ale to jadí. Keď budeme toto video 10 cringe. Lajkov... No, cringe, no. Keď budeme toto video 10 lajkov a bude mať 40 odberov, tak natočíme ďalšiu časť ako tomu. Kto si toto video pozrie ako prvý, získava, pozor, jednorožskú čelenku. Teda... Jednorožskú čelenku, ktorú vyrábam ja vlastnoručne a stojí jedna členka za 50, ale vy budete mať zadarmo. Áno, len musíte... Ale pre chlapcov, počkaj, nedohovorila som, a pre chlapcov nebude nič. Si prdla, no to ja. No, dobre, takže... Chlapci, vy ste zlí, ja vám nič dám. Nie, chlapci dostanú kamerku. Áno. Chlapci, ešte nedostanú kameru, pretože je strašne... No, ale mám pre vás takú rekvizitu, alebo ako sa to povie, že vlastne ja predávam 20-eurovú kamerku na natáčenie na YouTube. A kto by nám to chcela natáčať na YouTube a mal by záujem, nech sa to pozve na moje telefónne číslo, ktoré znie 0918... To by som teraz nehovoril, nemáš hovoriť svoje telefónne číslo. To sa nehovorí nikdy. Áno, dobre, no tak sa mi ozvite na môj mail, ktorý... To môže. No, tak napríklad, ktorý sa volá, že... Napríklad. Malov, Valková Bianca, zase Malov. Máte všetko s malým. Valková Bianca 9, na mne napíšete číslovku. Zavínač gmail.com a tam môže získať za exkluzívnu cenu 20 eur. Takže za, skôr zadarmo. Nie zadarmo, nie, čo si všimol, to nikdy nikomu som nedala zadarmo. A ešte vám niekomu chcem povedať, môžeš získať aj, hlavne aj ten, ktorý natáča už dávno na YouTube, lenže nedarí sa mu dávno. Lenže to je presne tento Šimonov blokinkov prípad, že vlastne on natáča na YouTube už asi necelé 2 roky a má taký neveľmi dobrý tablet, ale... Už je starý 5 rokov, info. Takže to by náhodou chcel, nech si mi ozve na tento mail a ja vás budem čakať pri ďalšom videu. Dobre, už kecáme dlho, môžeme začať video? Nie. Začíname video, dobre.
Także dajcie lajka, odbieram wszystko tak. A zdjęcie. Cius! No! Tak, wtedy, co będziemy robić? Nie wiem. Ja bym sobie na sekund odpadł. Teraz ja idę do chorej chodniczki. Przepraszam, dał sam to na pisku, także bez pisze. Ale nie bojcie, raz dam wiecie co. Napiszcie mi do komentarzu bláznivé úlohy. A ja ich musím splniť. Áno, to bude let's do this. Let's do this. A budem prvý si menovať do this. A budem si pomáhať vidmelom. A ty budeš taký dýl vidmel. Môžete nám ešte do komentárov dávať nejaké otázky na nás, že na naše ďalšie videjko, ktoré sa bude volať let's do this. A pre info, let's do this znamená, že poď do toho. A to znamená, že to budú nejaké úlohy, lebo existuje ešte let's do, ešte ask existuje, na ktoré vám môžeme zodpovedať na nejaké tie otázky. Ale špeciálne ďalšie videjko, tam špeciálne už budeme v takých fajn kostýmkoch. A urobíme možno na to pár videí. Dobre, strašne veľa vymýšľam, takže už sa smiela, ako môžete vidieť. No, super, by mala byť taký človek, ktorý, lebo vo videu máš hlavne kecať. A ty máš vlastne... Mám tú tendenciu fotkecať aj keď spím, takže... Áno! Čo? Môj spolužiak nemohol ísť do školy prírode, pretože je na mesačný, takže prebať sa mnou, keď toto pozeráš. A nesmiem sa ti... Samo, daj odber! Ale aj on je odber. Hej, ináč, pozrite si aj Even TV, ktoré sa píše veľké EVN, veľké TV, a to je môj spolužiak, sa volá, že mám tak nejaké videá parkourové. A dajte mu určite odber a like a aj zvonček. No teda, určite zvonček, aby ma neušlo žiadne jeho videjko. Ene! A vlastne my už ideme spať a končíme toto videjko. Čo? Nie, to nemalo byť iba rozprávaní. A vidíte. My ideme normálne všetko už. Možno dneska vydáme dve videjka. Ne. A let's do this teraz nie? Ne, potom čo? No. Ale či nemám otázky, alebo... Ľudia, môžeme natočiť, ježiši, kde bývam? Môžeme natočiť let's do this, ale hlavne. Ale my urobíme také, že... Dobre, zapovedme to. Napíšte do komentárov nejaké tie úlohy. Ale nie, no práve to som si chcela povedať, že vlastne ľudia, my asi teraz ideme urobiť také, že vlastne každý z nás napíše nejakých 10 úloh tomu druhému a vlastne my to dáme do jednej šiltovky, zamiešame to a každý si to bude vidieť. No každý jeden človek jednu úlohu. No. Ale môžete si vyťať napríklad aj spojky. A môžete si proste, že vybrať napríklad... Kde ste vyspomnieť, kde bývať, počkej, robora. Alebo práve ktorú ste nevedeli spomniť, môžete... Aha, ja už viem, v ktorom sme svete, Ježišmaria. To som nebola roky. Hej. No takže... Hej, co robíš? Prestaň. Choď preč z toho ty. Som ti odbala hlavu. A to je nejaký rebrík. Poď sem, je taký. Uá, hej, prestaň. Jako Bianca. Dementor. Moje video sa nemá dáva. Dementor nie je dávka. To je meno? Mhm. Jako Voldemort, tak to je Dementor. Aha, vlastne to je... Hej, kde mám magia postel? Pusti úrok. A ja neviem. A ja mám kostel. A ako sa to kliká? Moja! Aťko. Moja! A teraz si to dám tu. Hej, Bibimelon. Aj do toho, ako sa dáva postel? Hej, Bibimelon. Čo chceš? Môžem ti niečo podarovať? Nie. Tu máš mapuč. Ďakujem. Drevený. Nie, som drevený. No čakaj, ja mám drevený, bohužiaľ. Tak Bibi, nie? Ako sa dáva postel?
si namierzy na to proszę. Jakie LD? To. A tu już. A jak się otwierają dwery, wiesz? Poczekaj. Robin. A na foto nie da dać. To. A musi. Daj mi to ty prosi. Tak. Niech to tak się. A dneska ekskluzivně pro vás jsem si urobil takýto krásný cupík. Pekný. Za něho aspoň dajte like, to je moja ofiňa. Ještě mi to máš taký cupík, teraz je zjedná pro nějaký samuraj, nebo nějaká cibulka. No. Odletím. Bibi, nechceš kamerý meč? Tu máš? Jak ten žralok, víte, jak ten žralok. Star. Takže já to nebudu. A my se teraz s vámi loučíme. Pekný den. Já mám tě zničit, Minecraft. Můžeš. A mám pekný den, jaké mám pekné bělé zubky. Ale ještě nekončíme video, víš to? Končíme. Nie, končíme. Končíme. Je to moje video, ja rozhodujem. Okej, tak idem dole. Co? Tak idem dole. Okej, čau, budu milo. Okej, takže čaute. Takže a získam na 28. dobrý. Ale aj tak sa majte pekne. Dobre, koľko minút natáčame? Ostaň. Kto má modré ponožky, nech dá like. No, ale aj ten, kto nemá. No dobre. Už je doplne, už takto zvoním. Čaute. Tak a ja vám poviem, majte sa pekne, príbehy, všetko bolo ohlášené. Lajčík! A ľúči sa s vami. Bloky!